Burgenlande obci Steibergdorfl sa nachádza manufaktúra na výrobu modrotlače. Patrí už tretej generácii rodiny Kohl. Privítal nás jej majiteľ Jozef a všetko nám ukázal. Pestujú si vlastný indigovník farbiarsky a z extraktu týchto rastlín a ešte ďalších prísad vyrábajú indigo. Jozefov detko naučil Jozefovho otca remeslu a otec naučil jeho. Jozef tiež plánuje naučiť svojho syna remeslo. Pôvodne sa tu všetko robilo len drevenou formou. Reverzný vzor sa ručne otláčal na bielu látku. Keď tlačíte od rána napríklad 10 metrov látky, je to ťažká robota. Preto jeho dedo kúpil stroj, ktorý urýchlil výrobu revolučným spôsobom. Dajú sa do neho drevené válce so vzorom a pomerne rýchlo spravíte aj 100 metrov látky. Keď sa ide farbiť, látka sa natiahne do obruče a ponorí do kadie s modrým farbivom. Celý proces sa opakuje až 10 krát. Vtedy sa už sfarbí do sítomodra a vidno vzor. Látku následne vysúšia na vzduchu. Dĺžka pobytu látky na slnku ovplyvňuje silu farby. V manufaktúre vedia vyrobiť čokoľvek. Aj topánky s modrotlačou, aj repasovať riflovú bundu, čokoľvek. Na výrobu používajú špeciálnu pevnú bavlnenú látku, vyrobenú špeciálne pre nich, dostatočne hrubú na to, aby nepresvítala potlač z druhej strany. Kedy si pracovali len s 90 cm širokými látkami a teraz moderné fabriky už vedia dodať aj 2,40 m. Výtvory z manufaktúry nájdete aj na ich vlastnom e-shope. V záujme zachovania tohto tradičného remesla bola indigová modrotlač v roku 2010 zaradená do zoznamu nehmotného kultúrneho dedičstva Rakúska UNESCO a tak je od roku 2018 súčasťou nehmotného svetového kultúrneho dedičstva. Boli prvou dielňou na svete, ktorá získala takéto ocenenie za výrobu originálnych, ručne vyrábaných produktov v Burgenlande. The blueprint and indigo dyeing is Weltkulturerbe geworden. Ja. Ja.